Všetkých veľmi pekne vítam, dobrý deň, prajem. Moje meno je Michal Galaj, som prodekanom pre vonkajšie vzťahy Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. No a na dnešnom stretnutí je cieľom predstaviť možnosti, ktoré program Erasmus Plus ponúka pre našich študentov a v prípade nechať priestor hlavne na otázky od študentov, ktorí sa sem postupne pripájajú alebo už sú tu prítomní. Takže má to neformálne stretnutie, kedykoľvek máte pocit, že sa chcete spýtať niečo, tak sa spýtajte. Program by bol nasledovný. Najprv ja vysvetlím nejaké organizačné okolnosti prihlásenia sa na Erasmus a kde sa dajú nájsť informácie. No a potom, čo je najdôležitejšie dnes, vlastnú skúsenosť z pobytu Erasmus zhrnú tri jeho absolventky. Anna Peliová, ktorá momentálne už nie je naša študentka, je absolventka a pracuje v Španielsku v Žirone aj vďaka Erasmu. Potom Michaela Linková, ktorá absolvovala štúdium v Malage v Španielsku. A Maria Riniková, ktorá absolvovala stáž v Prahe v Českej republike vo firme. Tak potom dostanú oni za chvíľku slovo. No, podstatné je tá hlavná myšlienka, ktorá je aj pod tou facebookovou udalosťou na našej fakultnej facebookovej stránke, že Erasmus otvára možnosti, ktoré domáca univerzita nikdy nemôže otvoriť. To je kontakt s inou kultúrou, zážitok s ľuďmi, ktorých doma nestretnete, budovanie takého medzinárodného povedomia a skúsenosti v živote, ktoré skutočne sú na nezaplatenie a nedajú sa získať doma. To ale neznamená, že treba študovať do zahraničia od prvého ročníka, ale práve využiť Erasmus ako možnosť na krátku dobu, niekoľko mesiacov, prípadne celý rok, vycestovať do zahraničia, zažiť zahraničnú univerzitu, zahraničné pracovisko, zahraničnú firmu a s týmito skúsenostiami sa vrátiť domov a stavať na nich celý život. Môžem povedať, že ja som osobne toho príkladom, ako študent som v roku 2004 využil pobyt Erasmus v Belfaste na Queen's University. Potom som vďaka tomu sa tam dostal na doktorantské štúdium, ktoré som aj absolvoval a čerpám z toho doteraz. Pri najhoršom alebo pri najmenšom som sa naučil jazyk a to, čo si najviac cením, je získanie tých zručností komunikačných, prezentačných a najmä priateľstva, kontakty v zahraničí. Takže poďme ďalej. Vlastne, čo je Erasmus program, som už povedal, len by som zdôraznil, že každoročne sa ho zúčastňujú milióny študentov, okolo 4 milióny, to som našiel zo štatistiky Erasmus programu. A Európska únia je tá, čo do toho investuje a pokladá to za kľúčový program mobility mladých ľudí. A v tomto prípade už je stredné generácie, ako aj som ja a kolegovia moji, a investuje 14 miliard eur. Čiže je to masívna investícia do toho, aby ľudia sa navzájom spoznávali z celej Európe a zdieľali svoje životné skúsenosti a kultúru. Aké sú možnosti, teda štúdium, to je ten nosný pilier. Nebudem nejak zdôrazňovať tie podmienky presné. To si nájdete určite na našich stránkach alebo tí koordinátori na ústavoch o tom budú informovať. A ďalšia možnosť je zúčastniť sa stáže, to je novinka. Ja keď som bol študent, to nebolo, ale to bolo zároveň veľmi dávno. Takže stáž viacero rokov už teda je takáto možnosť nie študovať, ale pracovať vo firme. Erasmus program toto podporuje grantom a môžete tam stráviť minimálne 2 mesiace, maximálne 12 mesiacov. No a naše kolegyne absolventky povedia viac, aký to malo pre nich zmysel. Na koho sa obrátiť? No, treba si uvedomiť, že na každej univerzite je možno iný workflow alebo iná tá reťaz úkonov, ale na našej univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach teda je univerzitným koordinátorom pani prorektorka docentka Silvia Ručinská a ona má pravú ruku a to je pani doktorka Mária Vasiľová, ktorá teda je potom koordinátorkou priamo teda tou technickou administratívnou silou, ktorá dozerá na realizáciu programu Erasmus a jej pomáhajú potom ohľadom štúdia pani inžinierka Daniela Filipová, ktorá je aj tu prítomná a zodpovie nám otázky, ktoré by sme nevedeli my zodpovedať, alebo prípadne, keď niečo povieme nesprávne, alebo neúplne. Takže srdečne vítam a ďakujem, že si našla čas. A jej kolegyňa, pani doktorka Zuzana Sattlerová, má na starosti stáže a iné teda agendy, ale pre vás študenti je dôležité, že pani inžinierka Filipová zodpovedá za štúdium,
administráciu štúdia pani doktorka Sattlerová za Erasmus stáže. Takže kde ich kontaktovať? Tieto informácie sú na webe fakulty aj univerzity, napríklad tu. Konkrétne pre Európsku úniu, priestor Európskej únie sa ten program volá KA103. Keď ide o vycestovanie do iných krajín ako Európska únia alebo ktoré sú pridružené, tak to je KA107 a o tom sa tu teraz nebavíme, lebo to je trošku zložitejšia agenda, ale aj to je možné vycestovať napríklad do Vietnamu alebo do Ruska, ale to treba dlhodobejšie pripravovať. Nedá sa to takto, že rozhodnem sa dnes a o rok cestujem. Nedávno sme zriadili teda fakultnú stránku, ktorá len zhrňa informácie, ktoré možno na jednom mieste a v takej stručnej podobe podávajú to, čo by Erasmus študent možno hľadal. Teda prečo vycestovať? Zatiaľ je tam odklik na študentov z filozofickej fakulty, ale nahradíme ich čoskoro týmito našimi absolventmi. Ale aj tie filozofické fakulty vedia povedať prečo, alebo teda sú inšpiratívni a môžete sa inšpirovať, prečo ísť na Erasmus práve od nich. Je tam vyhlásená výzva, to chcem upozorniť formálne, sme teda vyhlásili výzvu a v rámci tej výzvy je odklik na formulár, ktorý treba vyplniť, aby ste sa prihlásili do výberového konania. A už Erasmus koordinátori na jednotlivých ústavoch vás usmernia, čo ako ďalej, kedy sa môžu dostaviť na nejaké výberové konanie alebo na pohovor, alebo ako to bude prebiehať na ústavoch. Je tam zoznam partnerských univerzít, mapa, formou Google Maps a pokyny možno, čo sa týka covidu, brexitu, ale ten covid verím, že presne byť zaujímavý, čo skoro ako náhle. Pre vás to vlastne verím, že nebude až tak zaujímavé alebo potrebné, lebo najskôr môžete vycestovať v septembri 2021. No a dovtedy sa hádam, už situácia znormalizuje. Takisto Brexit, nemáme veľa partnerských pracovísk v Británii, ale môžete tam ísť napríklad na stáž a týka sa vás aj táto agenda, koho kontaktovať a tak ďalej, viac informácií, teda všimnite si túto stránku na našej fakultnej stránke. A tie najviac informácií teda na univerzitnej. No, tu je, ako vyzerá ten formulár, to nebudem o tom hovoriť, treba ho vyplniť. A teraz by som odozdal slovo tým našim absolventkám, ktorým ďakujem, že si našli čas a boli ochotné prezentovať svoju skúsenosť. Takže prvá, ak môžem, navrhujem Annu Pelievu, pretože sa pripája zo zahraničia a tým je pripojená. Ak spojenie funguje, tak nech hovorí. Tak Anka, dávam ti slovo a aj obrazovku. Dobre. Skús si tam nahrať, čo potrebuješ, či to bude fungovať. Ďakujem za slovo, malo by to fungovať. A potom, keď sa všetky dámy vyjadria, tak bude priestor dávať im otázky, teda aby sme to urýchlili, nech všetky tri prezentujú a potom si pripravte na ne otázky. A diskusia bude pokračovať ďalej. Ja som si zapla aj kameru, ale rozmyslím, že asi si ju vypnem, lebo máme slabý internet. Ďakujem, si mi aj pripomenula, že prosím vás všetci si vypnite mikrofóny a kamery, keď nemusíte ich mať zapnuté a vrátane mňa. Ale vidím, že ste to všetci tak aj urobili. Dobre. Len teraz nech mi niekto povie, že či vidíte moju obrazovku a prezentáciu. Ja vidím, teda. Dobre. Keď nevidieť, tak prosím vás píšte buď do chatu, aj tam môžete klásť otázky. Dobre, tak ja teda prajem pekný deň každému. A chcela by som povedať, že ja som bola na Erasme dvakrát. Raz vo forme štúdia a raz ako stáž po štúdiu. A pre obidva moje Erasmy som si vybrala Žironu. No a teraz vysvetlím, prečo Žirona. Rozhodovala som sa medzi Lisabonom a Žironou. A Lisabon mi prišiel ako príliš veľké mesto a Žirona je také menšie. Tak som sa rozhodla teda pre kľudnejšiu Žironu. Tak, Žirona sa nachádza na severovýchode Španielska, v regióne Katalánsko. Má podľa mňa veľmi výbornú, akože aj výhodnú polohu. Nachádza sa asi 100 km od Barcelony, čo je pol hodinka rýchlo vlakom. Asi 40 minút od pobrežia autobusom a pre milovníkov hôr budú zaujímavé Pireneje, ktoré som si tiež trošku užila. A teda Žirona má okolo 100 000 obyvateľov, čiže taký Prešov, no. A všetko je tam blízko. Teda pre mňa to tak bolo, že všetko som mala blízko. Figuruje tam teda hlavne tá katedrála, čo si môžete všimnúť na takmer všetkých fotkách a možno fanúšikovia Game of Thrones ju spoznávajú, lebo Žirona bola jedna z lokácií na natáčanie tohto seriálu. A má veľmi pekné historické centrum, pekné uličky a most, čo vidíte na fotke, ten červený oceľový,
ten navrhol Gustav Eiffel, a predtým ako teda navrhol Eiffelovku slávnu. Teraz trošku také historické okienko. A čo by som ešte spomenula? Mne, čo sa veľmi páčilo v Žirone, teda ešte stále páči, keďže tu bývam, bolo a je počasie a klíma. Sice som si myslela, že bude teplejšie, hej, v zime, lebo však som v Španielsku, ale bolo celkom chladno, ale za to slnečno, čo na Slovensku nemáme až toľko slnečných dní, že väčšinou je hmla a tak zamračené. A tu je fakt často slnečno. No a teraz k samotnej univerzite. Tak v Žirone sa nachádzajú dva kampusy. Jeden je v Starom meste, kde sa nachádza fakulta, na ktorej som bola ja. Ja som študovala geografiu a bola som na fakulte umení a humanitných vied, alebo tak nejak to preložiť. Je to tam trošku tak viacej, trošku to ide takým viacej filozofickým smerom, ale zároveň mi to trošku rozšírilo obzory aj v tej geografii. A druhý kampus je na opačnej strane mesta, ktorý sice nie je ďaleko, tak peši je to možno 40 minút, ale autobusom je to rýchlo. A tam som absolvovala úvodný kurz do katalánskeho jazyka a katalánskej kultúry. Teda, ako som spomenula, sa nachádzame v Katalánsku a Katalánci sú veľmi hrdí na svoju kultúru, na svoj jazyk a aj by sa chceli osamostatniť. Teda, vtedy, keď som tam bola v roku 2017, teda zimný semester 2017-2018, bolo aj referendum za nezávislosť a následné demonstrácie a myslím, že médiá to vykreslovali dosť násilne, tak boli tam aj násilné protesty, ale ja som to až tak nevnímala a zároveň som sa aj vyhýbala nejako tým miestam, kde sa tie protesty konali a samozrejme pri všetkých takých nejakých demonstráciách alebo protestoch sa nájdú nejaké skupiny ľudí, ktoré chcú vyvolávať nejaké násilie a tak, takže oni to využívali. No ale v každom prípade to nebolo až také dramatické, ako to ukazovali v správach, teda ja som to až tak nevnímala. Ale je pravda, že Katalánci sú hrdí na tú svoju kultúru. Čiže to sa dostávam k tomu, že na začiatku štúdia, teda na začiatku vášho pobytu, ak by ste sa rozhodli pre Žironu, tak by bol dvojtýždňový kurz katalánskeho jazyka a ten absolvujete spolu s ostatnými Erasmakmi, ktorí tam prídu, aj či to je na stáž, tuším, že aj stážisti tam boli, a, no a hlavne študenti a budete rozdelení do viacerých skupín a počas toho si nájdete nejaké tie prvé priateľstva. A tak. No, nejaké tie moje skúsenosti a problémy, ktoré som mala. Na začiatku som mala trošku problém s ubytovaním, lebo bolo ťažké si nájsť ubytovanie, respektíve nejaký zdieľaný byt na krátku dobu, čiže na 5 mesiacov, kedy som ja išla, lebo väčšinou chceli prenajímať na dlhšie, aspoň na rok a tak. No ale nakoniec sa mi podarilo nájsť aj za pomoci iných Erasmakov. A existujú teraz, kebyže idem teraz, tak by som už vedela, ako si zháňať, lebo sú rôzne facebookové skupiny, kde ponúkajú izby alebo nejaké byty, lebo sú tam aj internáty, ale tie sú mnoho drahšie ako zdieľaný byt. Mne vyšlo ubytovanie, keď to tak rozpočítam na mesiace, okolo 350 eur mesačne, čo je ako celkom dosť. No ale je v tom zarataná aj záloha za byt, aj, nie vlastne záloha nie, neviem ako sa to volá teraz, čo sa platí, aha nie, pre agentúru. Tá, čo teda prenajímala ten byt. Nespomeniem si teraz na to slovo. Proste jeden mesačný nájom bol navyše. No nakoniec ma to vyšlo nejakých 350 eur mesačne. A v podstate, čo by som tam dodala? Čo som sa už vyjadrovala k tomu, že zimy sú tu trošku chladné. Čiže čakala som teplejšie počasie v zime, ale ten pocit chlapstva mala preto, lebo v bytovni nie je bežné to,
že sú tam radiátory, a to myslím, že aj kolegynka, čo tiež bola v Španielsku, myslím, že môže potvrdiť, že radiátory nie sú niečo, čo sa dá bežne nájsť v bytoch. Čiže my sme si kúrili klimatizáciu, že sme si ju zapli na teplo na 30 stupňov, alebo teda mali sme ešte nejaké vykurovanie, že plynom, ale to sme zapínali len málo kedy, lebo bol drahý a sme tam boli všetci študenti a šetrili sme peniažky. No tak sme sa radšej naobliekali. Dobre, čo ešte by som... Referendum som už spomínala, že tam boli nejaké demonstrácie a vlastne tie demonstrácie som zažila aj teda o 2 roky, kedy som prišla na stáž do Žirony, lebo vtedy vyhlásili nejaký rozsudok tých politických väzňov, a to boli zasa demonstrácie. Takže tu sa demonstruje a protestuje často. To je normálka. A výlety, no to bola zaujímavá časť. Je tu veľa čo vidieť v Katalánsku. Je tu krásne pobrežie. Som spomínala, je to blízko. V Barcelone som bola 2-krát, lebo mňa až tak veľké mesta ma až tak nelakajú, lebo no, proste je tam veľa turistov, veľa ľudí a akože je to krásne mesto, ale raz viac som si užívala prírodu. A tu mám ešte aj fotky nejaké. Blízko je Montserrat, to je putnické miesto. Takisto máme tu fotku z Pyreneí, sme tam aj nocovali. To bol asi najlepší zážitok z celého Erasmu. Takisto som videla, bola som svedkom niektorých katalánskych tradícií a táto fotka, čo tu máme naprava, to teraz v tomto období vyzerá až trošku z sci-fi, že toľko ľudí na kope bez odstupov a bez rušok a tak, ale no, oplatilo sa vidieť. A ja verím tomu, že teda už v septembri, kedy budete môcť nastúpiť na Erasmus, že už bude situácia mnoho lepšia a budete môcť si užiť Erasmus aj no, síce s rúškami stále, ale nejako viac. A takisto Erasmus Student Network, teda nejaká sieť študentov z miestnej univerzity alebo aj nejakí bývalí Erasmus študenti, čo boli mimo, no, sú v nejakej takejto sieti a oni organizujú rôzne akcie pre Erasmakov. A dá sa tiež, je to lacný spôsob cestovania a spoznávania krajiny, lebo oni zoženú autobus a vy za 10 eur idete na denný výlet niekde po okolí, vám to tam lokálni ukážu a stojí to za to. No a nejaké tie pros and cons, no skúsenosti jednoznačne, lebo za tých pár mesiacov, aj keď to bude možno hektické, ale určite to stojí za to, a za tých pár mesiacov získate skúsenosti, ktoré by ste možno nadobudali niekoľko rokov. Takisto vám to aj dvihne trošku sebavedomie, že ste boli niekde sami a na vlastnú pesť takmer a tak. A tiež s tým súvisí jazyk, že sa zdokonalíte v jazyku. Stačí vám ovládať nejakú angličtinu na úrovni možno B1 a zlepšíte sa v nej. Alebo ak sa chystáte niekde napríklad do Španielska, tak španielčinu. Ale ja som španielsky som nevedela ani trochu, aj takto katalánsky rozprávam. No. Tá angličtina mi stačila, zlepšila som sa o mnoho. No a to osamostatnenie sa, to je tiež dôležité, lebo ja keď som išla, tak už som si myslela, že už som celkom samostatná, že to zvládnem, no ale trošku som nebola až taká smelá, keď som tu prišla, ale to sa rýchlo zmenilo. A tiež teda k Erasmu patrí spoznávanie nových kultúr a trošku vám to rozšíri obzory a zistíte, akí sú ľudia rôzne po svete, aké sú teda stereotypy, že Taliani sú takí a neviem, Rumúni sú takí a Slováci sú takí a tak. No a teda tie zápory je teda, by som možno povedala, že len to rozlúčanie sa s tými kamarátmi. No a teda kamarátov, keď už spomínam, tak je výborné mať kamarátov po rôznych krajinách, keď napríklad, neviem, navštevujete, idete do Belgicka, tam viete, že máte kamoša, čo bol s vami na Erasme, tak
ho zavoláte, vám ukáže. No, proste je to, je to výborné, že máte niekde v rôznych krajinách niekoho. No a teda na záver, ak by ste sa teda rozhodli pre Gironu, tak kľudne ma môžete kontaktovať na, buď na Facebooku alebo na, na maily. A ja som tu, predpokladám, že aj v septembri tu budem. A, no neplánujem ešte ísť na Slovensko tak skoro. Takže ak by ste sa rozhodli pre Gironu a máte nejaké otázky ďalšie, tak kľudne ma kontaktujte a môžeme sa aj stretnúť, keď sa rozhodnete teda. Ďakujem. Anka, ďakujem veľmi pekne, tak ti zatlieskam vám za všetkých ja. Ale je to zvláštne, sa... takto sa rozprávať celá s počítačom. Na to dobrá nás naučila rôzne veci, o ktorých sme netušili, že dokážeme, alebo budú nevyhnutné. Ale predsa len by som ešte jednu otázku ja ti dal, keby si mohla zhrnúť tú stáž, lebo o tej si tak zľahka iba povedala. Hej. Čo ti to dalo, alebo ako to prebiehalo, lebo to je možno také menej známe. No, ja som sa pre stáž rozhodla. Teda chcela som ešte využiť ten Erasmus, lebo nemala som žiadnu prácu, akože nejako dohodnutú ani nič po ukončení, tak som spýtala, že prečo nevyužiť ten Erasmus ešte, lebo jediné, čo som ľutovala, bolo, že som nešla na Erasmus skôr, hej. Takže som si, ako som bola v Žirone, tak som vedela, že na univerzite sa nachádza oddelenie geoinformatiky a opýtala som sa ich teda, že či by som vedela prísť na stáž. Tak oni povedali, že jasné, že teda ešte nevedia, aký budú mať ten ďalší rok, aký budú mať oni program, aké budú mať projekty a tak, ale že určite sa nájde nejaká práca pre mňa. A teda tak som sa s nimi dohodla. A to bolo vlastne, tá e-mailová komunikácia bolo všetko, čo stačilo na to, aby som bola nejako zaradená do výberového konania pre stáž. A bola som na 5 mesiacov, čo som tam pracovala. Pracovala som 5 hodín denne, čo je no, 25 hodín týždenne, čo je úplne super. Dalo mi to veľa skúseností, veľa som sa nového naučila. Aj oni podľa mňa sa trošku nového naučili. No a vďaka ním som v podstate sa dozvedela o pracovnom mieste v jednej miestnej firme, v ktorej pracujem doteraz, už je to rok. Ďakujem pekne, aj presne to som chcel počuť. Alebo teda hlavne ak motivačne pre ostatných, že ten jeden pobyt Erasmus vám možno otvára ďalšie dvere, aj mne tak otvoril dvere k PhD štúdiu a vidíte Anke potom k práci súčasnej, alebo k stáži a potom k práci. Takže, hej, ale ako... Prepač, neznamená to, že keď niekto ide na Erasmus, takže tam má hneď zostať, hej, v tej krajine, alebo že už sa nevráti, ja som len ten... No, ja som ten prípad, ktorý zostal, ale myslím, že väčšina sa vráti na Slovensko. A nehovorím, že ja sa niekedy nevrátim. Samozrejme, to je o okolnostiach, alebo teda osude každého, ale každý má možnosť buď zostať, alebo vrátiť. To je úplne prirodzené, je to v poriadku. Ja ti ďakujem veľmi pekne za takú úprimnú, aj pútavú, vizuálnu výpoveď. A dal som teraz slovo kolegyni z informatiky, Michaele Linkovej, ktorá zažila štúdium, alebo porozprávala by o štúdiu v Univerzite Malaga, čiže v Španielsku ostaneme, bude tam teplo. Anka, ak môžeš, ostaň kľudne, alebo ak máš iné povinnosti, tak pokračuj ďalej v Žirone, držím ti palce a priebežne sme v kontakte. Ďakujem pekne. Všetko dobre prajem. Ja si pozriem ešte. Dobre, jasne, ostaň. Že Michaela, tu ste, všetko je dobre. Dobre, no už vás aj počujeme počuť. Sa? Teda ja áno, za všetkých hovorím, teda počujem. A teda aj prezentáciu. Áno, áno, pokračujte, nech sa páči. Takže všetkých veľmi pekne zdravím, tiež vám prajem pekný deň. Ja som zažila teda cez Erasmus skôr ten študijný pobyt a bola som v Španielsku počas jedného semestra v prvom ročníku magisterského štúdia, teda alebo no, v štvrtom ročníku štúdia informatiky. Konkrétne som si vybrala mesto Malaga, ktoré sa nachádza v Španielsku, ale leží južne na juhu Španielska v provincii Andalúzia. Môžeme tu navidieť, že tu dole, pri Stredozemnom mori. Malaga je
mesto, ktoré má okolo 600 tisíc obyvateľov, leží teda pri mori, je to aj prístavné mesto a ťaží hlavne aj z cestovného ruchu. Medzi možno také pamiatky je katedrála a taktiež Alcazaba alebo hrad, pevnosť, turecká pevnosť. A taktiež je to mesto, kde sa narodil Pablo Picasso. A teda k univerzite. Keď som vlastne išla do Španielska, moja španielčina nebola úplne na vysokej úrovni. Vedela som sa tak predstaviť a spýtať sa, ako sa človek má. Ale taktiež, ako teda spomínala kolegyňa, keď som prišla do Španielska, absolvovala som dvojtýžňový, alebo tak 2,5-týždňový intenzívny kurz španielského jazyka. Každý deň sme mali 5 hodín španielčiny. Zaradili nás podľa úrovni nášho jazyka a našich skúseností. Na tomto kurze som stretla ďalších študentov Erasmu. A taktiež, keď som vlastne ešte pred príchodom do Malagy, bolo potrebné si vybrať predmety, ktoré chcem študovať na univerzite. Našťastie táto univerzita ponúka aj kurzy, ktoré sú vyučované v anglickom jazyku, na ktorý sa zúčastňujú prevažne možno Erasmus študenti, nakoľko každý rok je tam neskutočne veľa študentov Erasmu. A takže vlastne povolili nám, alebo ponúkajú aj takéto kurzy, predmety. Čo sa týka napríklad uznávanie predmetov na našej univerzite, tak pokiaľ teda vedeli sme, aké sú sílaby predmetu na Španielsku a ak boli približne podobné, tak univerzita nemala problém uznať daný predmet. Čo možno v rámci ubytovania, tak nájsť si ubytovanie až tak nebolo veľký problém. Bola som tento študijný pobyt som absolvovala spolu so spolužiačkou a kamarátkou. Takže hľadali sme si spolu podnájom už pred príchodom do Španielska. Využili sme hlavne teda stránky na Facebooku alebo taktiež hľadali sme cez Uniplace. Je veľmi veľa možností, teda aj podnájmov. A sú tam samozrejme, univerzita ponúka aj internáty, ale ako bolo povedané, tu je to rovnaký prípad. Tie internáty sú o trošku drahšie ako podnájom. Dobre, tak no a ešte čo viac povedať. Takže okrem študijných skúseností, taktiež pri univerzite funguje Erasmus Student Network, ktoré organizuje rôzne eventy alebo výlety, kde sa môžeme lepšie spoznať s ostatnými študentami z rôznych krajín, aj takto trochu neformálne. Taktiež som bola na rôznych výletoch v okolí, napríklad v mestečku Ronda alebo v Seville či Maroku a v Granade. Neviem, tak v každom prípade určite odporúčam každému túto skúsenosť Erasmu, lebo mne to prinieslo veľmi veľa výhod. Naučila som sa nový jazyk, spoznala som nových ľudí a niektoré kamarátstva pretrvávajú aj doteraz. Videli sme sa aj po skončení Erasmu. Taktiež som sa viac osamostatnila, ako bolo povedané, získala som možno trošku väčšie sebavedomie, takže určite je to jedinečná príležitosť. A tak ďakujem za pozornosť.
Ďakujem veľmi pekne, Michaela. Tiež vám tlieskam za všetkých. A tiež by som vyložil slovo, príležitosť možno sa spýtať, že čo považujete za takú najväčšiu komplikáciu, alebo či sa niečo udialo také, čo možno nebolo príjemné, ale ste to zvládli, ak také niečo bolo. Možno pred tým ešte, ako ste vycestovali, alebo počas, alebo potom, keď ste sa vrátili. Tak určite asi možno najväčšia taká komplikácia bol ten jazyk. Bala som sa teda, že ako to zvládnem bez toho, že poznám vlastne ich jazyk, ale našťastie mladí, tým, že je to aj turistická oblasť a je tam aj veľa turistov a na univerzite sú aj študenti z iných krajín, tak dá sa dosť komunikovať aj po anglicky. Ale, takže asi, a hlavne bolo to také, no, že človek hľada napríklad to ubytovanie, dalo sa nájsť, nebol až taký problém, ale je pravda, že zohnali sme to napríklad len tesne pred príchodom do Španielska, takže a to bolo taká možno, taký možno stres, že či teda to nájdeme alebo nie. No. Zvládli ste to. Áno. A, čiže nie, bo som myslel, že či nejaké finančné záležitosti, že či to bude mi dosť, ten grant na mesiac, alebo nie. Či to vystačilo, možno to by som skôr pre ostatných nechal. Tak čo sa týka nejakých tých základných potrieb na ubytovanie a jedlo, mne osobne to vystačilo, ale mala som trochu aj našetrené na toto vlastne. Kvôli Erasmu mala som aj svoje vlastné peniaze, ktoré som možno využila hlavne na tie výlety a spoznávanie krajiny. Ďakujem. No, čiže dá sa z toho vyžiť, alebo človek sa musí uskromniť, ale nie je to likvidačné? Nie. No ale prípadne si zarobiť, alebo teda prísť tam s nejakými našetrenými prostriedkami. Ja keď môžem dodať k tomu grantu. Ja si myslím, že sa trošku aj zdvihli tie granty, odkedy som ja bola. Ja som bola v roku 2017. Tuším, že sú aj vyššie, ale tiež odporúčam si našetriť niečo a tiež neminúť všetko, lebo ten grant dostanete, 80% toho grantu dostanete naraz a neminúť to všetko v prvý mesiac, lebo aj takých som mala niektorých kamarátov, no a potom jedli suchý chleba do konca. Takže hej, našetriť si peniažky a myslím, že sa to aj dvihlo teraz trošku tie granty. Ďakujem za všetko. Vďaka hej za podnet. Tak možno Michaela doplňa ešte. Pán prodekan, keď dovolíš, hej, upresnil by som, že aká je tá suma, hej, v súčasnosti pre také štáty ako Bulharsko, Česká republika, Estonsko, Slovinsko, Maďarsko, Rumunsko, Turecko, Srbsko, 470 eur a tie západné krajiny ako Dánsko, Fínsko, Švédsko, Grécko, Španielsko, je 520 eur. Ďakujem pekne. To bol pán docent Čaba Turek z informatiky, koordinátor Erasmus programu. Takže áno, to sú dôležité informácie. To som presne nechcel zachádzať do detailov, lebo to všetko nájdete na našej stránke alebo na stránke teda Erasmus programu univerzitnej. Takže pokiaľ chcete viac informácií, naozaj kontaktujte záujemcovia, koordinátorov na ústavoch, ale toto všetko je verejné, dá sa to nájsť a snažili sme sa vytvoriť tak ten priestor na webe, aby ste sa ľahko k týmto informáciám dostali. Ale to, čo pán docent práve spomenul, tak je pravda. No a keď môžeme ďalej pokračovať, Michala, ďakujem veľmi pekne ešte raz za vašu výpoveď a osobnú skúsenosť, že ste sa s ňou podelili s nami. A odovzdávam slovo Marii Riňkovej, keď je tu, biologičke, keď tak to môžem zjednodušiť, ktorá bola na stáži v Prahe. Nech sa páči, zoberte si obrazovku aj slovo a porozprávajte nám, ako bolo na tej stáži. Uh-huh. A kedy to bolo? Musím sa teda pozrieť, ako to zdieľať, lebo som to ešte nerobila, musím povedať. Vpravo hore by malo byť taký obložník so šípkou Share Content. Uh-huh. A tam by sa znovu spýtať, že aké okno. To by asi taká. Áno, niečo sa deje. Vidíme v obrazovku. Slečna niečo reklamuje. Áno, dobre. Takže vidno už prezentáciu? Áno, áno. Dobre. Aj teraz ju vidno. Fajn. Tak môžem začať. Ďakujem pánu docentovi, vlastne ma už predstavil.
Ja študujem teda genetiku a molekulárnu cytológiu, aktuálne som v 5. ročníku. A rada by som povedala niečo o stážach, čo by som povedala, že je trošku taká tá časť Erasmu, o ktorej sa toľko nevie, alebo toľko sa nehovorí, tak možno to by som približila. Prvé som si tu zaradila niečo ako prečo stáž, alebo pre koho je stáž. V podstate, pretože ja som si vybrala stáž a som rada, že Erasmus má taký program, že nám ponúka obe možnosti, že to nie je len štúdium. Pre mňa totiž prioritou, prečo som chcela vycestovať na stáž, boli, že chcem získať pracovné skúsenosti. Myslím si, že viacero študentov má taký problém, že si myslia, nemám dosť nejakých praktických zručností, ako ma s tým zamestnajú a podobne. A chcelo by ich nejako nadobudnúť, pretože často v škole je to tak, že napríklad ako ja na biológii, tak nejaká PCR-ka alebo tak si to vyskúšame raz, dvakrát a to je všetko. Takže mojou prvou prioritou boli pracovné skúsenosti. Je pre mňa zaujímavé aj ako štúdium v zahraničí, ale toto ma zaujímalo viac a práve na to slúži stáž. Ďalej ma na tom zaujalo to, že je tam variabilná dĺžka. Napríklad mne osobne sa nechcelo ísť na celý semester alebo celý rok a keď má niekto s tým problém, tak si myslím, že stáž je výhodná v tom, že sa dá, tá minimálna dĺžka sú 2 mesiace. Mne to napríklad ako stačilo, mala som to akurát na letné prázdniny, čiže to bolo skvelé. Ale keď chcete napríklad dlhšiu stáž, tak je tam zasa možnosť absolventskej stáže, ktorá môže byť až tých teda 12 mesiacov. No a taký posledný bod pre mňa bol, povedzme, ja viem, aj počula som osobné skúsenosti, že sa to dá v pohode s predmetmi doladiť aj s kreditmi, ale keď sa niekto tým nechce zaoberať, ako napríklad pre mňa to bolo výhodné, že toto som vôbec nemusela riešiť, išla som cez leto, proste som pracovala tam a dostala som za to ešte kredity, pretože buď dostanete 3 kredity za stáž, alebo teda kredity, keď sa vám to kryje ako náplňou s nejakým predmetom, tak môžete dostať, ako keby ste absolvovali ten predmet. Moja stáž prebiehala teda, ako som povedala, v lete, bolo to presne cez letné prázdniny od 1. júla do 31. augusta. Bola som v Prahe, v Českej republike, konkrétne GHC Genetics, to je laboratórium molekulárnej, respektíve lekárskej genetiky. A síce obyčajne sa tam robia testy napríklad na rôzne poruchy zrážanlivosti krvi alebo potravinové intolerancie alebo rakovina, tak teraz samozrejme sa zamerali na ten COVID. A aj to bolo primárnou náplňou mojej práce, že som testovala teda COVID. Čo sa týka teda tej práce, tu som aj zaradila nejaké fotky, neviem, koľko je tu biológov, kto sa tomu rozumie, ale musím povedať, že toto je pre mňa obrovský prínos, ktorý si neskutočne cením a som veľmi rada, že som išla práve kvôli tomu, že som si tak osvojila tie zručnosti, o ktorých sme sa len učili proste, že teraz už som v nich sebavedomá, dokážem to robiť sama a s ľahkosťou. Ako samozrejme sme boli na začiatku nejako zaučení a podobne, ale potom nás už stážistov nechávali normálne pracovať samých. A viem povedať, že predtým napríklad, čo sa týka tej PCR-ky, tak to bolo také, že no viem, ako sa to má robiť, ale bojím sa to sama spraviť a tak ďalej. Nie som si istá teraz. Je to úplne v pohode, tam som to robila ako na bežiacom páse, čiže to bolo naozaj skvelé a toto si myslím, že do budúcna mi bude veľmi prospešné. Taktiež to, že som mohla pracovať v diagnostickom laboratóriu, pretože napríklad pre mňa je teda, sú také dve základné možnosti, buď môžem ísť do výskumu, keď si urobím doktorát, alebo teda do diagnostiky. A takto som už mala možnosť si jednu z tých vecí vyskúšať a zistiť, že či by ma to napríklad bavilo. Tie prínosy, taký by som povedala možno taký osobný prínos alebo prínos mojej skúsenosti bolo práve tá pomoc akože v tej pandémii, že tým testovaním, že som mohla aj takto vypomôcť, to bolo v mojej skúsenosti. Ale tak celkovo, ako som už povedala, praktické zručnosti, to možno sa ešte párkrát zopakujem, ale je to fakt niečo, čo sa len tak v škole nenaučíte a je to niečo, že možno aj vo viacerých zamestnaniach chcú už, aby ste mali nejakú prax. A takto mňa to veľmi teší, že si môžem dať naozaj do životopisu. Áno, už som pracovala v laboratóriu, 2 mesiace som tam robila v kuse, čiže už mám
tie skúsenosti. Taktiež pracovné kontakty, napríklad to, že tá šéfka v tom laboratóriu mi povedala, keď som odchádzala, že keby som chcela niekde ísť pracovať v takejto oblasti, že kľudne ju môžem uviesť ako kontakt na referencie, že veľmi rada mi ich poskytne, že sú spokojní s mojou prácou a veľmi radi by ma odporúčili, keby som potrebovala do zamestnania. Taktiež získať nejaké pracovné kontakty. Napríklad viem, že tam už ma poznajú. Odtiaľ nás dve stážistky poslali do Pardubic, tam je tiež laboratórium, konkrétne tam je prenatálna diagnostika, čiže napríklad trizomie, Downov syndrom a podobné veci, tak tam nás poslali a nás tam predstavili, čiže už aj tam viem, že ma poznajú a že šéfka laboratória je ochotná ma tam odporučiť. Čiže to si myslím, že každý z nás chce, aby mal takýto potom vstup do zamestnania. No a tiež som si tu dala teda, že pracovné ponuky. Toto inak napravo je teda obrázok z toho laboratória v Pardubiciach. No a tu na ľavo to je ADLA, to sú analyticko-diagnostické laboratória a ambulancie v Prešove. A preto som to aj tak označala, lebo práve vďaka tejto stáži som mohla mať brigádu vo svojom odbore, tu na v tejto ADLE tiež som testovala COVID. Oni tam hľadali nejakú výpomoc v podobe brigádnikov na testovanie a mňa aj moju kamarátku z Prešovskej univerzity, ale tiež tam bola na stáži v tom GHCčku, tak v podstate nás hneď vzali a spätne potom mi povedala tá šéfka, že keď som počula, že potrebovali sme pomoc, ale sme sa bali, ako to bude so zaučaním ľudí, nakoľko majú praktické skúsenosti. A keď vás som počula, že ste povedali, že ste 2 mesiace testovali, to bolo okamžite. To znamená, že tam som brigadovala a v podstate mi tam dvere otvorila práve tá stáž. No a hovorím aj o reálnych pracovných ponukách, pretože na konci stáže v Prahe mi povedala šéfka, keď skončíte školu a chceli by ste prísť tu, veľmi radi vás vezmeme. Čiže to bola prvá pracovná ponuka. A potom v tejto ADLE takisto mi povedali, keď tam som končila tú brigádu, lebo teraz robím vlastne diplomovú prácu, že ak budete chcieť, vezmeme nás. Čiže v podstate ja to beriem tak, že tá stáž mi priniesla minimálne dve pracovné ponuky, čo si myslím, že nie každý môže povedať, že ešte som ani nevyšiel z univerzity a už niekde na mňa čakajú. Čiže to je podľa mňa úplne neoceniteľné. No a potom takéto všeobecné, čo sa hovorí, priateľstva, zážitky, tak ako nechcem sa opakovať, ale je to naozaj pravda, to musím potvrdiť, že som tam spoznala samozrejme kopec ľudí a tiež s viacerými som v kontakte doteraz a boli sme kde tade a to poviem v úvodzovkách bolo len Česko a viem si predstaviť, že aj v iných krajinách nejakých, ja neviem, ako spomínali dievčatá, to Španielsko, čo je také exotickejšie, tak to môže byť ešte o to lepšie. Taktiež ste na novom mieste, čiže nové zážitky to bude určite. Napríklad ja osobne som vždycky chcela tancovať balet, ale netancovala som ho od detstva, čiže to už som nemohla. Balet pre dospelých, myslím, že na Slovensku je najbližší v Bratislave, čiže tiež som sa k tomu nikde nemohla dostať. V Prahe to má samozrejme každá druhá tanečná škola, čiže mohla som aj tancovať balet, po čom som vždy túžila. Taktiež, čo mám tam v strede obrázok, je vlastne zo vzdušnej akrobácie na kruhu, ktorá tiež v Košiciach nefunguje a teda myslím, že nikde na východe nefunguje. Tam som si ju mohla nielenže vyskúšať, ale v podstate som tam akože dosť trénovala a potom som si kúpila kruh aj na doma a robím to doteraz, čiže si myslím, že aj takéto skúsenosti môže človek z toho získať, pretože je v novom prostredí, v novom meste, iná krajina, veci, ktoré na Slovensku nie sú a podobne. No a ako hovorím, otvára to proste nové možnosti. Napríklad tam na ľavo mám obrázok, mohli sme si v tomto laboratóriu vyizolovať našu DNA a urobiť si na nej nejaké analýzy, čo bolo by som povedala celkom zaujímavé. A v strede zase mám obrázok tiež, čo som spoznala na stáži jedného chalana, tak on robí na Akadémii vied a umožnil nám vlastne ísť do fyzikálneho laboratória, v ktorom som ja osobne nikdy nebola. Sme tam pracovali s elektronovým mikroskopom a pozerali sme, ako sa vyrábajú vlastne matičné dosky a tieto veci do počítačov. Čo síce vôbec nesúvisí ako s môjim odborom, ale mňa to zaujíma a som rada, že mi Praha otvorila takéto možnosti.
No a myslím, že to je všetko. Samozrejme, rada odpoviem na akékoľvek otázky a tiež som tam uviedla Facebook a e-mail, keby ste mali ktokoľvek nejaké otázky, že teraz vám nenapadne, alebo jednoducho sa tu nechcete opýtať, tak fakt akože bez všetkého mi napíšte, veľmi rada odpoviem, lebo myslím si, že tieto veci by sa mali viac propagovať a myslím si, že napríklad mne, keď som chcela ísť na stáž, mi veľmi pomohlo, keď mi kamarátka z Prešovskej univerzity povedala, ako bolo jej. Takže tak kľudne píšte, aj na študentský mail môžete, tam som tiež pravidelne, takže rada vám odpoviem, prípadne možno pomôžem s vyplnením tých tlačiv, keď sa to bude týkať stáže, lebo v tom teda mám už nejakú prax. Tak to bude asi všetko. Ďakujem veľmi pekne, Maria, tiež vám zatlieskam za všetkých. Som veľmi rád, že práve takáto konštelácia troch milých dám sa tu ocitla, pretože ste odkomunikovali to, čo som si želal, že niekto odkomunikuje, a keby som to rozprával ja, isté to nie je také dôveryhodné. A preto som veľmi rád, že tú pozitívnu skúsenosť máte aj vy s Erasmom a verím, že vám to v živote len bude ďalej pomáhať. A vďaka vám sa inšpirujú ďalší. Tu sa ma jeden akurát kolega spýtal, na čo už pani inžinierka Filipová odpovedala o hodnom stáži, ale možno, že vy viete tiež povedať, že či nástup na stáž je tiež obmedzená tým septembrom, ako začiatkom akademického roka, alebo možno napríklad už v máji, alebo teda v júni. Teraz myslím pre na študenta, ktorý nekončí štúdium. Áno, môže na stáž môže nastúpiť už vlastne po úspešnom výberovom konaní, ktoré prebehne približne teraz vo februári alebo v marci, môže na stáž vycestovať už v júni. Ďakujem pekne za odpoveď, no to sme chceli. Ja osobne tiež sa neorientujem úplne vo všetkom a v podstate by som vysvetlil vôbec svoju osobu. Ja som taký len, no doslova koordinátor, ale taký administratívny, že cez fakultu prejdú tie výbery z ústavov a potom sa posúvajú na rektorát. Takže tie vyslovene tie detaily informácií a tie podrobnosti najlepšie poznajú na rektorátnej úrovni a potom aj tí koordinátori, ktorí s tou agendou pracujú oveľa intenzívnejšie ako ja, alebo ešte ja s pani inžinierkou Petrulákovou, ktorú som nespomenul, ale ju teraz spomínam a tiež ďakujem, že sa mohla zúčastniť, lebo niekde je tu prítomná, som ju videl. Tak my to administrujeme v podstate, tak poviem hrubo, riešime to papierovanie a dozeráme na to, aby teda bol to košer. Takže ešte tu vidím jednu otázku. Partnerské univerzity, Dobromila sa pýta. No pokiaľ ja viem, áno, to sú len tie, ktoré máme na fakulte. Možno aj pani inžinierka Filipová by vedela povedať viacej. To sú zazmluvnené pre štúdium, ale na stáž, aj Mária môže potvrdiť, tam to nejako nesúvisí so zazmluvnenými partnerskými inštitúciami, pretože stáž si volíte vy, kam by ste chceli vycestovať a tá inštitúcia musí s tým súhlasiť, čiže musíte mať dopredu to dohodnuté, kým sa vôbec začnete o stáž uchádzať. No a s univerzitami alebo s fakultami pre štúdium, áno, to musí byť dopredu uzavretá medziinštitucionálna zmluva a to sa pripravuje minimálne rok, takže s tým sa treba ohlásiť skôr, možno že už v prvom ročníku, keď niekto má záujem v bakalárskom stupni ísť, alebo proste dať vedieť o sebe skôr, aby ste nezačali nejak na poslednú chvíľu, ale možno pani Filipová, keď vie doplniť k tomu zoznamu. Jasne, presne tak to je, tak v podstate na našej stránke takisto sú uvedené všetky partnerské univerzity zoradené aj podľa odborov, takže dá sa tam ľahko zorientovať. Ak by študent mal eminentný záujem o nejakú konkrétnu univerzitu, z ktorou nemáme zmluvu, tak ako ste presne spomínali, je dôležité sa ozvať čoskoro, aby sme tam teda vedeli začať vyjednávať tú zmluvu. V zásade nemal byť problém uzatvoriť novú zmluvu, takže ak je záujem o inú zmluvu, tak dá sa to pokojne. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže tak plynule sme prešli do otázok, čo je veľmi dobré. Čiže otázky môžete samozrejme klásť aj všeobecné, ale hlavne na tri naše dámy, absolventky Erasmu, ktoré absolvovali a teda možno niečo nespomenuli, alebo čo vás zaujíma od nich. Daniela sa pýta, rada by som sa opýtala, ako je to so študentami, čo študujú medzi odbor. Správna otázka. Toto by som nechala pani Filipovú, ak vie, alebo možno niekto z koordinátorov z ústavov, lebo je to, áno, je to špecifická okolnosť, keď máte medzi odbor. Áno, samozrejme, tak v podstate vždy je to len jedna katedra, ktorá vysiela študenta.
Takže táto vysielajúca katedra vlastne má istú ponuku zmluv, na ktorú títo študenti potom môžu vycestovať. Čiže študentka potom nech si zvolí, kde by chcela ísť a podľa toho vlastne by mala byť katedra vysielajúca. Samozrejme, že môže si na danej univerzite potom zvoliť predmety aj z toho druhého svojho odboru, ktorý študuje. A potom treba potom vlastne stále počas tej mobility dbať na to, aby bol študent v kontakte s oboma katedrami, s oboma koordinátormi z týchto katedier, aby vlastne na obidvoch katedrách o ňom vedeli, aké predmety má, aké sa mu budú potom uznávať. Takže komunikovať potom treba s obidvoma katedrami, ale vysielajúca je vždy len jedna. Ďakujem. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké iné otázky? Ja som sa to medzičasom stratil vo vlastnom Teamse. musím sa nájsť, kde... A dobre, Daniela mi pomohla, lebo tým, že to ozvala, tak som sa naspäť vrátil do chatu. Sú ešte nejaké iné otázky? Kľudne sa ozvite aj nahlas, alebo napíšte. A hlavne na tri absolventky, na Máriu, Annu alebo Michailu, ak vás niečo zaujíma z ich konkrétnej skúsenosti. Lebo potom by sme dali slovo Erasmus koordinátorom z ústavou, ak majú nejaké oni pripomienky alebo nejaké upozornenia, čo za konkrétny odbor. Že ja vyzývam študentov, ktorí sú medziodboroví, aby sa nebali Erasmu, majú to trošku komplikovanejšie tým, že riešia aj akceptovanie predmetov z tej druhej katedry alebo z druhého odboru, ale minimálne na našej fakulte, ale na iných sa snažíme výsť v ústretí, aj upozorňujeme učiteľov, aby boli vrúcni alebo poviem ústretoví a akceptovali to, že sa niekto rozhodol ísť na Erasmus, lebo to je to správne rozhodnutie a toto chceme podporiť. Všetky predmety, tak ako to je aj v tej prezentácii, ktorú som použil, ale bude vysieť na webe, musia byť absolvované, musia byť akceptované. U nás získate za ne kredity, ale druhá vec je, ako budú akceptované, čo sa týka povinných predmetov u nás na fakulte alebo na inej fakulte. No, takže toto je vždy na dohode s buď garantom štúdia, alebo tým konkrétnym pedagógom, ktorý daný predmet vyučuje. Vždy to je o dohode, ale ústretovosť je tu maximálna. A keby nebola, tak treba sa ozvať práve od toho som tu napríklad ja, alebo vedenie fakulty, vedenie univerzity, aby sme v nejakej diskusii našli vždy riešenie vhodné pre všetkých. Tak ak zatiaľ nepribudne žiadne iné otázky, Michaele, Anne a Mári, veľmi pekne ešte raz ďakujem za to, že si našli čas veľmi pútavo a aj motivačne odprezentovali svoje štúdium. Ak môžu, nech kľudne ešte ostanú a vyzývam aj vás záujemcov, kontaktujte ich, odobrili tú možnosť, takže neváhajte využiť tie kontakty z prvej ruky. Samozrejme, absolventov Erasmus pobytov je oveľa viacej na našej fakulte, ale nie všetkých sme aj oslovili, aj volali. Ak niekoho poznáte, pravda, že oslovte a obráťte sa na nás, my sme tu od toho, aby sme vám pomohli, nie aby sme skomplikovali vaše rozhodnutie alebo vašu voľbu. A dal by som slovo ústavom teraz, alebo koordinátorom z ústavov, ak sú tu. Možno by som začal biológiou, keď sme ňou skončili. Pani doktorka Bruňáková, ak je tu a má chuť niečo povedať viac, ako sme doteraz počuli k biológii. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Tak v prvom rade pozdravujem všetkých a rovnako ďakujem za veľmi pekné prezentácie, boli všetky tri a no osobitne samozrejme za biológiu, keďže som za biológiu tu prítomná. Bolo to naozaj pre mňa veľmi dôležité informácie, ktoré budem môcť takisto tlmočiť aj ďalej. No aby som prešla k nejakým dôležitým informáciám praktickým, chcela by som povedať, že za biológiu momentálne, čo sa týka mobility typu štúdium, ponúkame teda asi 16, rátala som ich, dúfam správne, univerzít od Bulharska cez Českú republiku, kde sú 4, Fínsko, Grécko, Nemecko, Poľsko, Portugalsko, Španielsko, Taliansko aj Turecko. Študenti, ktorí reflektovali na výzvu, tak zaslala som im také podrobnejšie informácie vo forme prezentácie, takže majú možnosť si pozrieť tieto ponuky. Samozrejme je už na každom individuálne, aby si pozrel a získal čo najviac informácií z danej univerzity, pozrel, aké majú ponuky predmetov a orientoval sa hlavne podľa týchto ponúk.
No, ďalej by som chcela poprosiť študentov, lebo už sa ma aj pýtali, že ako sa prihlasovať, takže ten zber údajov teda bude prostredníctvom formulára, ktorý už si aj ty spomínal, čo je podľa mňa veľmi prehľadné a ďakujem za túto možnosť, ktorá nám uľahčí získavanie údajov od študentov. Poradie študentov plánujeme na základe študijných priemerov, čiže tí, ktorí sa prihlásia, tak potom požiadame študijné oddelenie, ktoré nám zašle ich študijné výsledky. Je to isté objektívne hľadisko. No a zároveň by som týmto chcela ešte aj poprosiť študentov, aby si pripravili aj nejaké certifikáty o jazykových znalostiach, ktoré niektoré univerzity vyžadujú. Minulého roku to bolo Oulu vo Fínsku a potom sme ešte nejako takto sa snažili vybaviť certifikát pre študenta, už neviem presne, o koho išlo. Takže to je veľmi stručná informácia za biológiu. Ak niekto sa chce niečo opýtať, tak rada zodpoviem. Ale ešte jednu takú pripomienku k tým novým zmluvám, čo sa týka mobilít typu štúdium. Nie je to až také, si myslím, že jednoduché. Jedna študentka mala záujem študovať v Paríži, no tak predsa len je nám treba nejaké odporúčania a už sme v minulosti niekoľkokrát narazili na taký problém, že s nami ten zahraničný partner, napriek tomu, že sme mali nejaké odporúčania, tak nerátali s nami a aj prišla nám taká zamietavá odpoveď, takže až také jednoduché úplne to nie je, ale samozrejme, pokiaľ budú možnosti, tak my sa budeme snažiť pomôcť uzavrieť aj nejaké ďalšie zmluvy. Tak zatiaľ ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pani doktorke Bruňakovej. Si Škátka veľmi stručne a intenzívne si to zhrnula. Takže, ako ste spomínala, ten formulár, ja dal som ho do četu, ale neviem teraz, či len Marii Inikovej som to poslal, lebo akurát mi sa ospravedlňoval, že už musí odísť a ja som jej ďakoval. Ak ho nevidíte, dajte mi len vedieť. Je to všetko v tej výzve zhrnuté. Ten formál, to je novinka, alebo teda nový nejaký postup. Inšpiroval som sa filozofickou fakultou, kde to už dlhšie využívajú. Presne tak, s cieľom uľahčiť koordinátorom tú evidenciu, ale samotný výber, alebo ten pohovor so študentami, ktorí sa prihlásia, sa bude realizovať potom na ústavoch, alebo už to je v ich režii, ako si to zariadia. To závisí hlavne od počtu prihlásených. Niekedy ich je menej, ako je ponuka, a niekedy ich je oveľa viac ako ponuka. Takže k tomu ešte poviem na záver, keď sa všetci vyjadria. Teraz, ak nie sú otázky na pani doktorku Bruňakovú, možno od biológov, ktorí by mali záujem o Erasmus, sú nejaké otázky? Prípadne, samozrejme, na ňu sa obráťte aj mimo tohto fóra, keď skončíme mailom najlepšie. Áno, samozrejme, na mail ja odpovedám, snažím sa čo najskôr, takže to aj ďalej platí. Dobre, Katka, ďakujem veľmi pekne. Teraz by som dal slovo pánovi docentovi Törekovi, ak je tu, z informatiky, keďže sme tu mali aj absolventku, alebo súčasnú doktorantku informatiky. Čaba, si tam? Či ak chceš niečo povedať viac k informatike, nech sa páči. Dobre, to znamená, že pre študentov ten prierez, hej, tých troch príspevkoch, hej, ja si myslím, že bol veľmi zaujímavý, do každej oblasti to zašiel. Ja by som asi chcel to zdôrazniť, hej, lebo to je aj našou povinnosťou, hej, ako rodičov, že dúfajme, že od septembra situácia bude lepšia. Hej. Lebo stále sa napríklad nám takýto prípad, hej, že v zime sa vrátil od nás do Španielska študent, hej, a počas letu ochorel, hej, a povedal, písal by podľa mňa skôr, že mal veľmi ťažké dva týždne. To je asi tá prvá poznámka. Druhá poznámka ešte o tom, hej, že o tom pozadí, hej, že prečo existuje to Erasmus Plus, hej. Prosím vás pekne, samozrejme, hej, že západné krajiny majú na tom záujem, hej. Oni veľmi radi vychytávajú tých veľmi dobrých, šikovných študentov, ale musím povedať, že to je aj záujem nášho kraja, hej, našej vlasti. A takáto skúsenosť je už tu na už dlhé stáročia, hej, keď čítame také zaujímavé historické romány, hej, tak vidíme, že aj od nás, hej, tých mladých ľudí postali von, hej, jednak aby ukázali, hej, že aj tu na v Strednej Európe žijú národy,
ktoré vedia niečo, hej, ale potom žiadali ich, aby sa tam naučili také nové zvyklosti, nové techniky a vrátili sa v prospekt svojho štátu, svojej krajiny, svojej rodnej zeme. Asi toľko, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán docent, si presne takú nadčasovú myšlienku povedal, ktorá tu tiež mala zaznieť a ďakujem, že zaznela. Osobne to tak vnímam, aj vravím, sám som toho príkladom a tieto tri dámy, ktoré tu pred chvíľou prezentovali, taktiež. Presne ide o to, netreba hneď utekať z krajiny, ale treba utiecť preto, aby sme sa do nej mohli vrátiť s novými skúsenosťami a pomohli ju zlepšiť. A ten Erasmus program je veľmi dobrý tým, že finančne hlavne podporuje študentov, aby mohol študent sa tam uživiť a prežiť, ale nie zase, aby zbohatol. A tak, aby nadobudol skúsenosti s tou kultúrou a nejaké teda odborné skúsenosti, získal kontakty. O tom to je. My nie sme USA, kde hovoria jedným jazykom, ale teda Európa, kde je množstvo kultúr a národnosti a musíme sa naučiť spolu žiť a vedieť, že sme všetci len ľudia. Takže mne to tiež otvorilo oči a verím, že viacerým to ešte otvorí študentom, ktorí sme, verím, motivovali. Tak ak za informatiku nie sú nejaké otázky na kolegu, docenta Tureka, ohľadom Erasmu od študentov, záujemcov, možno budúcich, tak by som dal slovo pani doktorke Čachovej z geografie, Ústavu geografie, ktorá je koordinátorka na tomto ústave, že Anna Peliová odtiaľ pochádza. Ak by si chcela niečo povedať, nech sa páči. Áno, tu som, dúfam, že ma je dobre počuť. Tak takisto samozrejme nadviažem na kolegov, všetky tie nadčasové myšlienky určite platia naprieč všetkými odbormi, vrátane toho nášho, takže čo sa týka geografie, tak tú súčasnú ponuku univerzít môžete nájsť na našej stránke Ústavu geografie na internete. No a samozrejme so študentmi tak aktivnejšie komunikujeme aj cez facebookový profil, takže čo sa týka tých nadchádzajúcich týždňov, keďže medzi účastníkmi vidím aj našich doktorandov, respektíve našich študentov magisterského štúdia, tak len by som povedala teda, že ak platí, že ten formulár, ktorý máme teda všetci spoločný, je potrebné vyplniť do 7. marca, tak potom by som navrhovala teda, že ak teda zistíme taký predbežný počet záujemcov, tak budeme realizovať výberové konanie v tých nadchádzajúcich dňoch. My sme si tak interne povedali, že to celé ukončíme teda nejakého 12. marca, alebo teda trošičku skôr, takže v tom čase medzi 7. a 12. marcom určite teda čakajte študenti geografie, že budeme robiť teda to výberové konanie. Možno by som povedala, že k takým najčastejším, najobľúbenejším miestam z našej ponuky patrí určite spomínané Španielsko, kde bola teda Anka Peliová, respektíve Nemecko, alebo aj poľské univerzity, alebo aj Portugalsko. Do Lisabonu tiež študenti chodievajú. Pre študentov, ktorí majú záujem o stáž, by som možno len upozornila teda na to, že ako bolo povedané, tak tam nejaké medziinštitucionálne zmluvy podpísané nie sú, pretože tam je to založené na inej myšlienke, a to teda na tom, že s nejakým dohodnutým pracoviskom, nejakým výskumným alebo teda takým, kam máte záujem ísť, je potrebné požiadať si teda o akceptačný list. To znamená, že tí z vás, ktorí uvažujú o stáži, tak bolo by veľmi vhodné rozbehnúť teda už aj tú komunikáciu s tým daným pracoviskom, aby vám teda dali a poslali taký potvrdzujúci mail. A ten potvrdzujúci mail je pre nás takou dôležitou informáciou, že teoreticky rátajú s vami, že môžete sa tejto stáže zúčastniť. Takže na to prosím pozor, a to treba rozbehnúť. No a ešte by som aj povzbudila študentov medziodborového a učiteľského štúdia, ako bolo povedané, že ja si myslím, že minimálne v tom priestore strednej Európy, kde sú podobne inštitucionalizované pedagogické a filozofické a prírodovedecké fakulty, tak tam sa určite dá tak ísť, že teda študent by si vybral
teda vyšlo ho jedno pracovisko, ale vyberie si predmety dvoch pracovísk, takže takto sa nám zúčastňujú študenti, ktorí študujú dvojodbor. Chcem len upozorniť, a čo sa stáva, je ešte to treba aj koordinovať s pedagogickou praxou, takže len z katedry pedagogiky také info, že oni takisto preferujú, alebo teda študentom hovoria, ktoré semestre sú z hľadiska pedagogickej praxe vhodnejšie a ktoré sú trošku menej vhodné. To znamená, že ale stáva sa, povedala by som, že teda najmenej vhodná z pohľadu pedagogickej praxe je ísť na mobilitu, teda, alebo teda na Erasmus pobyt, prvý ročník magisterského štúdia zimný semester. Hovorím teda, že to až tak veľmi vhodné nie je kvôli práve pedagogickej praxi, ktorá je teda na tej pravidelnej báze organizovaná, ale všetky ostatné sa dajú riešiť aj tak, že si to študent tú prax vykoná pred nástupom na mobilitu alebo po nástupe na mobilitu. Všetko je o tom, o komunikácii s nami, takže ja takisto teda končím a ostávam teda s pozdravom a s tým, že kto má záujem, tak určite nech ma kontaktuje, respektíve musí vyplniť ten formulár a na základe neho sa potom dohodneme, ako budeme postupovať ďalej a dostanete takisto aj bližšie informácie o spomínanom výberovom konaní. Za mňa všetko, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani doktorke Čáchovej. Veľmi pekne to zhrnula, aj nejaké nové informácie podala aj ohľadom tých možností pre medziodborových študentov, alebo možno komplikácií, ale všetko je riešiteľné. Takže ja len zdôrazňujem, že ten formulár pre prihlásenie treba vyplniť presne tak do 7. marca 24.00, je to nedeľa, nejaký dátum a čas tam museli byť uvedené, ale potom do 18. marca má prebehnúť výberové konanie alebo nejaký proces, ktorým jednotlivé ústavy vyberú študentov na mobility. On to súvisí s tým, že prihlásiť sa môže veľa študentov, ale hlavne pre štúdium každá tá univerzita má limit, teda stanovila počet, že my napríklad v Malage zoberieme len dvoch. A darmo sa prihlási 10, no len dvoch môžu v daný semester zobrať alebo akceptovať, alebo možno na celý rok. Čiže týmto sú tie počty obmedzené a pre stáž v podstate tam obmedzenie nie je, ale je to veľmi individuálne a že sa to bude posudzovať individuálne. Samozrejme, ten študent by mal mať nejaké výsledky, nemôže to byť študent, ktorý má problémy so štúdiom, alebo nechceme tam dávať nejaký striktný priemer, povedzme, že 1,3. Toto vôbec nie. Stačí, že ste teda zodpovedný študent, absolvovali ste všetky predmety minulého roka, to znamená, že nič neprenášate alebo nemáte problémy s nejakým predmetom, čo vám potom spôsobuje problém, lebo keď ste na Erasme, vrátite sa, no tak ako budete ten predmet doháňať alebo absolvujete nejaké chýbajúce jeho zložky. Takže to je skôr taká ochrana pre vás. Ale vrajím, konzultovať to treba s koordinátormi. No, čiže termín je 7. marec pre prihlásenie, 18. pre koordinátorov pre zrealizovanie toho výberu, alebo tam návrhu na výber a potom my do 23. marca za fakultu teda uzavrieme výber, zasadne komisia v zložení prodekán, teda ja a koordinátori a uzavrieme ten výber konečne. Keby tam boli nejaké zrovnalosti, tak ešte o tom budeme diskutovať a pošleme to na rektorát, na to oddelenie pre zahraničné vzťahy. Toľko teda tej organizácii pre tento rok. No a ešte dávam slovo ďalej, sú tu zástupcovia z chémie, pán doktor Varhač, zástupcov, ak si tu. Áno, nech sa páči. Ďakujem za slovo, dobrý deň všetkým. Takže čo sa týka Ústavu chemických vied, my sme mali informačný seminár na túto tému práve tento týždeň, v útorok, 23. popoludní. Ten záujem tento rok bol extrémne nízky, boli tam dve študentky, ktoré so mnou aktívne komunikovali. V podstate sme to riešili formou takej diskusie. Tu, keď pozerám na zoznam, vidím tu, teda identifikujem tu jednu študentku tiež z chémie, ktorá ma kontaktovala a ktorej som odporúčil práve toto informačné stretnutie, takže ak bude mať záujem, plus ak sú tu nejaké ďalší z chémie, kľudne mi môžu teraz dať otázku. Tiež by som sa samozrejme chcel poďakovať tým trom dievčatám, erasmačkám, ktoré pekne odprezentovali svoje zážitky. Určite to bolo poučné aj pre budúcich erasmákov, ktorí sú možno aj tu na v rámci tohto stretnutia.
Spomínal som dve študentky útorkové. Priebežne ten záujem je samozrejme vyšší, pretože priebežne cez rok, alebo keď sa blíži ten termín februárový informačného stretnutia, tak ma kontaktujú aj, alebo aj v priebehu roka ma kontaktujú študenti, takže ja im stále snažím sa čo najrychlejšie odpovedať v závislosti od toho, čo sa pýtajú, tak buď ich odkážem na univerzitnú web stránku týkajúcu sa Erasmus informácií, alebo ak ide o nejaké špecifické veci, tak im odpoviem. Čo je taký väčší problém a čo sme riešili aj teraz utorok, respektíve na čo som upozorňoval, a možno je to problém aj kolegov z iných ústavov, je uznávanie Ačkových predmetov. Takže tam jediné moje odporúčanie je, aby si to vykomunikovali, ale myslím, že už si to aj spomenul ty, vykomunikovali s príslušnými vyučujúcimi. Totižto jedna z tých študentiek sa hlási od septembra na Erasmus a bude v druhom ročníku, kde je celkom vysoký počet Ačkových predmetov, teda myslím, že okolo troch. Takže to je taká, myslím si, že pre nich, pre tých študentov, pre tú študentku nepríjemná záležitosť. Riešil som to už aj v minulosti. Zvyčajne to skončí tak, že príslušný vyučujúci, tá snaha uznávať tie predmety, ktoré odpovedajú našim Ačkovým zo zahraničia, ktoré si privedú, teda privezú po úspešnom absolvovaní predmetu, nie je až tak veľká, čiže ešte dodatočne tu absolvuje nejakú skúšku, ale zase ja na to nemám nejaký vplyv. Každý vyučujúci je zodpovedný za svoj predmet, takže už na ňom, ako sa rozhodne. Mám ešte dve otázky, teda nikto sa nepýta zo študentov, tak ja sa opýtam. Aktuálne jedna súvisí s tým, že v tom príbalovom, v tom súbore doplňujúcom k tým Google formulárom, teda k tej novinke, ty si nám posielal také doplňujúce informácie k tej prihláške, kde tam boli na ten termín 7. marec a kopec iných informácií a plus tam bolo niečo také, teda to je štandard, ale to som nikdy nevyžadoval od doktorandov. Študijné výsledky od študentov je nutné vyžadovať aj od doktorandov. Stačí tam iba tá, povedzme, väčšinou doktorandi idú na stáž, čiže podľa mňa tam stačí len ten nejaký odporúčací list alebo ten formálny súhlas, že súhlasí tá prijímajúca inštitúcia. Rasťo, dobrá otázka. Môžem odpovedať, či mám ešte ďalšiu? Mám ešte jednu, ale tá sa týka konkrétnej študentky. Je to taká špecifická situácia. To je jedna vec. A druhá vec, tá študentka medzi tým už nemá záujem, pretože teda odstúpila od toho, od tej stáže. Ide o doktorantku, ktorá mi včera písala, že na tú stáž nakoniec nepôjde, pretože v tom období, na ktoré sa hlásila, bude mať prerušené štúdium z dôvodu, že bude mať úväzok cez nejaký grant, takže nemôže vycestovať, pretože nespĺňa vlastne tú základnú, jednu zo základných podmienok, a to je, že nie je internou študentkou doktorandského štúdia v tomto prípade. A tá otázka je, ona chcela ísť, tuším, že to bolo Dánsko, a začiatok jej stáže bol niekedy v máji, čiže v podstate koniec jedného cyklu pre stáž a končiť mala niekedy v auguste. Tak ja som jej hneď odpísal, ešte keď to bolo aktuálne, nejaký ten 2 týždne dozadu, 3 týždne dozadu, aby kontaktovala tú univerzitu v Dánsku. Oni však nechceli to veľmi posunúť, o ten mesiac zhruba to vychádzalo, z toho dôvodu, že tam sú už dovolenky potom. Takže sme to nechali tak, ale medzi tým ona v podstate odstúpila, takže už to pre ňu nie je aktuálne, ale do budúcna ma zaujíma, či je možné, aby študent, respektíve doktorant, pretože tých sa to týka najviac, oni chodia na stáž zvyčajne, môže absolvovať skrz dve také tie dve obdobia. Čiže niekedy prvé začne to tá stáž 1. májom a bude končiť 30. augustom. Je to niečo možné také? To je asi skôr otázka na kolegyne z IRO nášho. Tak, ak je tu pani inžinierka Filipová, ste tu ešte? Áno, áno, som tu. Vedeli by ste k tomu odpovedať, ale aj keď to nie je asi vaša parketa, stáže? Stáže nie sú moja parketa, ale v zásade to platí tak aj pri štúdiu, že študenti sú vždy vysielaní v rámci nejakého grantu
alebo teraz sú nejakého obdobia. Tam by to, myslím si, nie je to na 100% táto odpoveď, skôr treba by som odporučila doktorku Sattlerovú kontaktovať, ale v zásade tam by to asi bolo, musieť byť rozdelené na dve stáže. Neviem, či by, lebo stáže musia byť ukončené do 31. mája, čiže... Áno. Neviem si predstaviť, že by to mohlo byť vlastne akože jedna stáž. To by bolo vlastne ako keby sme robili štúdium z letného semestra do zimného, čo takisto nie je možné. Čiže tam vlastne, keďže stáže musia byť ukončené do 31. mája, tak nie, že sa to rozdelí na dve stáže. Tak si to viem predstaviť, ale vravím, nedám vám ruku úplne do ohňa za túto informáciu, ale predpokladám, že je to takto. Dobre, hovorím, je to neaktuálne, pretože ona nakoniec to zrušila, ale v budúcnosti, keby sa niečo také vyskytlo, tak aby som vedel aj hneď odpovedať bez toho, aby som ich odkazoval na vás alebo na kolegyne, na referáte pre zahraničné vzťahy. Dobre, ďakujem. Zatiaľ mi to stačí. Dobre, čiže... Ďakujem pekne. A ja, Rasťo, za otázky odpoviem, teda na tú tvoju prvú. Tú prvú, tak. A pani Žerke, ďakujem za vysvetlenie. Hej, ani by mi nenapadlo, ale presne tak špecifika prináša život. A určite sa dajú riešiť, len hej, nie je to každodenná záležitosť. No a tá prvá otázka, vieš čo, asi ty vychádzaš z toho textu, ktorý som vám poslal dávnejšie. On medzičasom sa vyvíjal, až sa vyvinul do tej podoby, ktorá je na webe. Erasmus Plus, vonkajšie vzťahy, myslím, fakultná stránka vonkajšie vzťahy Erasmus Plus, a tam je teda výzva aktuálna, a samozrejme pri doktorandoch toto nemá význam nejak žiadať výsledky. To je vlastne na vás, na koordinátoroch. Ja som tam musel nejaké kritériá uviesť, na základe ktorých sa bude vyberať ten študent, aby to formálne nebolo v poriadku, ale v princípe vy to koordinujete. Čo doktorant musí uviesť, a to som videl aj na iných fakultách, lekárskej a filozofickej, súhlas školiteľa s tou stážou. Neviem, či sme sa bavili o tej istej osobe, nejaká teda slečna cez profesora Černáka. Áno. Ona už má aj tie údaje, a myslím, že asi ako jediná zatiaľ, čo som ešte včera pozeral. Aj na tom Google formulári, teda už to mám aj uložené u seba. Vieš, to je to, čo sme sa bavili, ano, ale ty tak... Namahu, že to kontrolujem, tak aspoň raz za deň, obdeň. A čo sa týka toho súhlasu školiteľa u doktorandov, myslím, že tam to nejak implicitne bolo bráne už stále, pretože školiteľ, teda doktorand by si nedovolil vycestovať bez toho, aby školiteľ o tom vedel. Tak neviem, či je to nutné, ale nechajme to tam, nech to tam ostane, že nech teda ten školiteľ aj to potvrdí takto aspoň e-mailom. Presne tak, lebo jedna vec je, že samozrejme v normálnej spoločnosti to funguje, ale môže sa stať, že školiteľ aj s tým dako súhlasí na chodbe, potom ide ďalej, nezapamätá si, a takto bude donútený vôbec o tom vedieť a ten doktorant sa ho pýtať, že tá komunikácia tam bude. Je to možno jeden úkon navyše, ale fakt stačí mail, netreba žiadne listy písať ani podpisovať. To nech napíše tak ako profesor Černák, že áno, súhlasím, potvrďte mi, či to stačí takto, a ja som potvrdil áno. A je to skôr o tom, že všetci vedia o tom, čo sa deje. Vôbec nejde o nejaké papírovanie a tlačenie teda papierov a ich podpisovanie. Tak ak nie sú žiadne otázky, Rasťo, z tvojej strany alebo zo strany študentov? Zatiaľ nie. Vravím, vidím tu jednu študentku na zozname, ktorá ma kontaktovala, tak ak chce. Kľudne sa spýta. Nech sa pýta, ak ma záujem sa pýtať. Ak nie, potom môže ma kontaktovať mailom. Kľudne netlačíme na to, ale kľudne, to je ten priestor. Vlastne preto sa zaznamenáva tento hovor alebo seminár, aby sme ho potom nejak mohli buď postrihať alebo aj celý dať na YouTube alebo som ďalej pracovať, aby aj ďalšie študenti, ktorí sa nezúčastnili, mali odkiaľ čerpať informácie, poviem z prvej ruky, no nie, že by niekto chcel hodinu a pol počúvať čosi, ale môžeme to postrihať na nejaké úseky. A vidím tu ešte, teda ďakujem Rasťo veľmi pekne, aj za informácie, aj za otázky. Ďakujem aj ja, za slovo, ďakujem. A ešte tu pán doktor Samueli z fyziky, alebo bol tu, ak chce niečo povedať, nech sa páči, Tomáš. Tu som, ahoj, dobrý deň všetkým. Vydržal si, tak môžeš sa vyrozprávať teraz. Nie, v žiadnom prípade bolo tu povedané asi všetko, ja by som bol niekoľkokrát, takže ja už nebudem to naťahovať. Ešte mi napadlo, že od nás viacerí išli na univerzity, s ktorými sme nemali vopred podpísané zmluvy. Dá sa to urobiť, len treba mať na pamäti, že síce naše oddelenie je veľmi flexibilné a agilné. Treba najprv kontaktovať tie zahraničné univerzity, lebo tam môžu mať časové obmedzenia na uzatváranie zmluv.
Áno, to je z mojej strany všetko a ja sa budem musieť vzdialiť, takže výborne načasované toto využijem a rozlúčim sa s vami. Ďakujem pekne. Tomáš, jedna otázka na teba, ak ešte stíhaš. Z fyziky je nejaký záujem alebo eviduješ požiadavky? Je, áno, ale je to tak, aj dobre. Pojedný Dominik, takže... Áno. Dobre, tak sa prihlasujte cez formulár a ty odíďka musíš. A ďakujem ti, že si vydržal. Pozdravujem. A ja takže... ďakujem. Majte ďaká. Sa. Ahoj. Čiže všetky ústredy, ktoré tu sú zastúpené, pani profesorka Cechlárová sa ospravedlnila, nemohla sa pripojiť, aspoň teda nevidím ju, áno. Takže za matematiku z prvej ruky nejaké podnety tu nemáme, ale v princípe veľa toho, čo tu bolo spomenuté, platí tak aj pre matematiku. Jedine k tým partnerským pracoviskám sa neviem vyjadriť, kde napríklad študenti najviac cestujú alebo s ktorými majú najlepšie skúsenosti, ale kontaktujte ju, ona je teda koordinátor pre ústav matematiky, matematických vied, správne povedané. No a teraz dávam priestor voľná diskusia. Máme ešte pár minút do toho formálneho ukončenia. Ak by niekto mal otázku, alebo chcel ešte niečo povedať, nech sa páči. Dobrý deň, môžem jednu otázku? Pravda, že. Nech sa páči. Neviem, nepostrehla som to tak úplne, ale chcela by som sa vás opýtať, že či je tam nejaký deadline na to, dokedy mi musí inštitúcia odpovedať. O ten potvrdzovací mail. Dobre, to je, no tak keď robíme s našimi termínmi, tak mala by odpovedať no, čo najskôr do 7. marca alebo 18. marca, ale možno aj na pani inžinierku Filipovú, ak tu ešte je, myslím, že avizovala, že sa musí odpojiť, či je tu? Ale som tu. Aha, dobre, dobre. Tak ak viete tomu povedať, dobre, stáže sú špecifické, vyvíjajú sa v priebehu roka. Máte na mysli, dokedy musí odpovedať inštitúcia, ak chcete ísť teda na stáž? Áno. A nie je tam žiaden termín, do ktorý musí odpovedať, keďže vlastne väčšinou idete na nejakú, do nejakej firmy alebo na nejaké pracovisko, tak v zásade deadline nie je žiaden stanovený. V podstate oni, je to, závisí to od ich, od toho, ako budú naklonení, alebo vás prijať, alebo proste ako tam majú pracovnú morálku, neviem. Nemajú žiaden termín alebo deadline stanovený. Ja ešte inak opýtam, pri stážach je v podstate flexibilita, že keď sa študent rozhodne, že chce ísť možno o 2 mesiace, rozhodne sa napríklad v júni, že chce ísť o 2 mesiace na stáž, je to možné zrealizovať, nie je tam nejaký takýto strictný deadline? Je, absolútne možné a sú aj oveľa kratšie deadliny. Viem, že kolegyňa riešila, ja neviem, študentku, ktorá chcela ísť, neviem, o 2 týždne alebo o týždeň, riešilo sa to veľmi rýchlo, keď tam je dohoda toho študenta s tým pracoviskom, že ho príjmu, tak z našej strany v podstate je to možné zrealizovať veľmi promptne. A z hľadiska ako financovania poskytnutia toho grantu, nie je tam nejaké obmedzenie, že napríklad keby teraz zrazu chcelo 100 študentov vycestovať na stáž, či ich vieme finančne podporiť, alebo nie, je tam nejaké... No pardon. V podstate, keď je vypísaná výzva a študent sa prihlási v rámci výzvy, tak tam je určité, že tie peniaze na to máme. V zásade od Európskej únie dostávame oveľa väčší objem peňazí, ako sme schopní minúť, takže v zásade už ani... Už vysielame všetkých študentov, už teraz ani posledné roky nefunguje niečo také ako náhradníci, len s ohľadom na to, keď nie je voľné miesto, napríklad na univerzite. Ale čo sa týka stáži, tak v podstate môžeme viac menej vyslať každého. Tie granty tam sú akože dosť dobré. Ďakujem, na to, aby sme mohli poslať veľký objem študentov. To sme možno mali povedať na začiatku, ale takto túto informáciu aj ďalej, že teda stáž je oveľa flexibilnejšia. Je to síce nejaký deadline 7. marec, ale pre stážistov to nie je nejaké fixné, skôr to je pre koordinátorov, aby možno v nejakom čase zozbierali prihlásených, ale na stáž možno vycestovať aj od pol roka. Ale keď sa vyskytne okolnosť, že v máji sa rozhodnem sa ísť na stáž, a kedy v júni, takže ako ste počuli, dá sa to zrealizovať a nie je tu nejaké obmedzenie termínmi. Toto, čo sme tu riešili, je skôr ohľadom štúdia, lebo štúdium áno, začína v septembri, spravidla na tých univerzitách. A presne tak. Preto je to nejaký ročný cyklus. Na štúdium v zásade vlastne máme väčšinou dva termíny výberu pred zimným semestrom, pred letným semestrom, alebo respektíve vyberáme študentov aj počas roka a ak sa uvoľnia nejaké miesta, alebo teda akože chcú študenti, tak ešte ani stihli prvotné deadline, alebo teda prihlásiť sa na prvotný výber, tak ešte majú možnosť potom sa doprihlásiť, ale čo sa týka stáži, tak tam sa robia myslím 3 alebo 4 výberové konanie, tuším počas roka, ale môžu sa tí študenti hlásiť pokojne. No, ďakujem pekne. Že Daniela, zodpovedali sme na otázku? Áno, ďakujem veľmi pekne. Dobre, sú ešte nejaké ďalšie otázky od niekoho iného? Ak nie, alebo teda v čete sa ešte pozriem,
či niečo nepribudlo. A Anka sa odpojila, asi už, tak v každom prípade ďakujeme. A, no, ja by som sa takto zviditeľnil, teda myslím na kameru, aby ste ma videli. A uzavrel by som tento seminár, ak nie sú otázky. Žije tu tá možnosť kontaktovať predovšetkým Erasmus koordinátorov mailom, ale aj nás na fakulte potom vás nasmerujeme na konkrétneho koordinátora, osobu, alebo možno na študenta, ktorý absolvoval mobilitu na nejakej univerzite vysnívanej alebo na nejakom pracovisku, stáž. Takže hlavná myšlienka je, Erasmus má zmysel pre kariéru a aj osobný život. Je to vždy výborná kolónka v životopise, ktorá nie je len formálna, ale za ňou sú konkrétne skúsenosti a zážitky zo zahraničia, ktoré sa nedajú teda doma nadobudnúť, takže s tým človek sa stáva jedinečným na trhu práce. A z tých osobných priateľstva, možno manželstva, priatelia teda na celý život. Takže určite nie je chybou vybrať sa pre Erasmus a to bolo cieľom tohto seminára presvedčiť, že to má zmysel a konkrétnymi skúsenosťami a možno usmerneniami z hľadiska koordinátorov. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili, tým, ktorí už museli odísť, aj tým, ktorí sa nemohli zúčastniť za prípravu tejto akcie. Budeme v takomto režime pokračovať aj v budúci rok, alebo možno v iných formátoch. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Prajem pekný víkend, pekný piatok. Slnečné dni treba využiť. A toto trošku sme sa zdržali vo vnútri online priestoru. Tak zároveň poprosím kolegyňu Zuzanu Orságovú Kráľovú, môže vypnúť nahrávanie a my sa môžeme všetci rozlúčiť. Takže do počutia, dovidenia. Ďakujem.